Tretiaci na CD, takýto názov má CDčko, ktoré prednedávnom prezentovali žiaci a učiteľ 3. ročníka Slovenskej školy v Užhorode. Toto umelecké dielo je pokračovaním projektu, ktorý sa začal ešte pred 2 rokmi. Tentokrát deti nielen samostatne písali rozprávky, básne a poviedky, ale aj nahrávali ich na CDčko. Myšlienka zo začiatku bola veľmi jednoduchá, vznikla ešte pred takými 3 rokmi, keď som rozmýšľal, že čo tu s deťmi budem vytvárať na konci školského roka. Ale keď posledný ten mesiac sme rozmýšľali, že už to CDčko treba urobiť, tak sme veľmi intenzívne pracovali na rôznych rozprávkach, príbehoch, veršoch, ktoré sme potom dali na toto rozprávkové CDčko. Samozrejme, že k škole samotnej je veľmi typický školský zvonček a nechceli sme ho vynechať a preto po každej 6. pesničke sme si ho tak pripomenuli. Také školské zvonenie, aby žiaci aj v priebehu 20-30 rokov si potom uvedomili, že takto v škole bolo, takto chutila tá škola. Keďže ja som vyštudoval učiteľstvo pre 1. stupeň a tvorivú dramatiku, tak nechcem to nejako samozrejme oddeľovať a ja si myslím, že aj žiaci po vstupe do základnej školy sa potrebujú jednoducho ešte aj hrať. A keď sa učia hrou, tak to je práve na tom také fantastické, že môžu v tom pokračovať, čo sa týka materskej školy, lebo keď prestúpili častokrát a ukončili tie dvere v tej materskej škole, tak potom niekedy si ako keby uvedomili, že už musia čisto iba sa učiť a pripravovať. A pritom to tak vôbec nemusí byť, pretože aj cez tú hru sa dá krásne učiť a toto CDčko je toho aj dôkazom. Celkovo za 3 roky deti spolu s učiteľom Janom Pochaničom vytvorili 4 umelecké diela. Krstnou mamou týchto skvostov je generálna konzulka Slovenskej republiky v Užhorode Janka Burianová. Tak ja sa v úlohe krstnej mamy umeleckých výtvorov žiakov 4. školy so vyučovaním slovenského jazyka cítim nadmieru dobre a s veľkou radosťou pristupujem k tejto úlohe. A pokiaľ ide o diplomáciu, myslím si, že časy suchej, strohej diplomácie sú už za nami. Diplomácia musí byť prirodzená, rýchla, dynamická, moderná, takže dúfam, že svojim vzťahom ku 4. škole, k deťom, ku žiakom, k osvete, ku kultúre nerobím žiadne diplomatické prehrešky. Krstná mama som 3. krát, ale deti už vydali 4 umelecké vydania, 3 knihy a dnes CDčko. Tretia kniha bola špecifická. Tu sme, tak povedať, znekrstili našim obvyklým spôsobom. Boli to listy vojakom, ktorí bojujú v ATO. Takže to bola taká zase iná patriotická akcia, kde deti osobne odovzdávali zástupcom vojakom tieto knižvočky a niekoľko stovák knižvočok poslali aj na východ, aby chvíľky, kedy majú vojaci čas na dúmanie, na také intimné rozmýšľanie, aby im spríjemnili tieto chvíľky, dodali odvahy a hlavne, aby vyjadrili svoju veľkú vďaku. CDčko pozostáva z 36 rozprávok, ktoré napísali a nahrali deti. Ako tvrdí ich učiteľ, proces tvorby a nahrávania bol plný pekných prekvapení. Všetky tieto rozprávky si deti vymýšľali svoje námety a všetko urobili sami. Takže prevládali samozrejme zvieracie rozprávky alebo rozprávky také zo súčasného života, čo práve prežívajú, ale to je typické pre toto obdobie, takže ja som spokojný. Keďže máme za sebou 3 rozprávkové knihy, to som ich už ako tak poznal, ale keď si uvedomím, že nahrávali sme tieto rozprávky, tak žiaci pod pojmom nahrávanie si mysleli, že to je aj kamera. A preto keď rozprávali tieto rozprávky, tak sa obzerali okolo a častokrát pridali k tým rozprávkam, ktoré už mali napísané, aj nejaké vety, ktoré tam vôbec neboli. A to bolo také zaujímavé, by som povedal, niekedy až úsmevné. Tretiak Vladislav Hartner miluje prírodu, preto svoju poviedku venoval práve tejto téme. Že ja som napísal o tom, ako chlapček uvidel strom a zo stromu spadla šíška a za šíškou išiel zajac a potom vyskočil z vody rak a povedal, nie moja. Potom oni sa preťahovali a potom sa zase šíška odkotlila do vody a nemali už nikto. Písal som ju tuto v škole na tom mieste, no a nikto mi nepomáhal, vymyslel som ju sám. Preto som ju vymyslel sám o prírode, lebo ľúbim prírodu. Lebo s tatom som vždy chodil na prírodu.
Jedna z ďalších rozprávok na CD má názov Najlepší deň. Túto poviedku napísal Ivan Krívka. Písal som o najlepší deň, že Slovensko hralo futbal proti Maďarsku, Slovensko vyhralo 3-2. To bol ja, Jánik a Ksenia. Mamka mi pomáhala tam. Ja som napísal a mamka skontrolovala a som napísal doma. Podporuje a občas aj pomáha Ivankovi pri tvorbe rozprávok aj jeho mama Kamila Krívková, ktorá je veľmi spokojná s takouto metodou vyučovania. Veľmi som šťastná a rada, že sa učí v slovenskej škole a poznáva nielen školské poznatky, ale môže aj seba realizovať aj v tvorbe, ako napríklad napísať rozprávku, básničku. Majú možnosť ukázať aj divadelné prvky. Zvukovým režisérom pri tvorbe umeleckého diela, ktoré dostalo názov Tretiaci na CD, bol slovenský spevák a skladateľ Martin Husovský, ktorý na spoluprácu s deťmi s radosťou spomína. No ako vždy to bolo super, deti boli brutálne pripravené. Myslím si, že kopu dabingových hercov profesionálnych by mohlo zavidieť, pretože presne vedeli, čo majú robiť, kde hovoriť, ani sa boli ticho ako myšky, keď ostatní hovorili. Takže naozaj boli veľmi disciplinované, čo je v tomto veku podľa mňa veľká česť, že sa to podarilo pánovi učiteľovi ich takto dať do laty. A boli brutálne pripravené, mali to načítané, takže veľmi rýchlo išlo to nahrávanie. Až som bol príjemne prekvapený. Rozprávky sú veľmi pekné, niektoré fakt sú také, my to vlastne počúvame s manželkou v aute v kuse. Manželka už vie asi 3 aj na spamäť a hrozne milá je intonácia, pretože je to veľmi milé počuť takýto slovenčinu, ktorá je v štádiu učenia sa. Veľmi pekne to prednášali a veľmi tam boli zaujímavé nápady v tých rozprávkach. Naozaj taký ten jarný jeleň, alebo tam bola ešte pes, ktorý zjedol klavír. To sú také moje obľúbené rozprávky. Takže sú veľmi milé a veľmi fascinujúce práve na týchto deťoch to, že majú velikánsku fantáziu. Takto prostredníctvom netradičných tvorivých nápadov, ako je vydanie kníh, CD a v budúcnosti aj DVD, učiteľ Jan Pochanič podporuje u detí elan k poznaniu. Na začiatku 20. storočia vďaka rozvoju chemického priemyslu počet obyvateľov Perečina zrástol. Presťahovali sa sem talianski robotníci, ktorí stávali železničné tunely a mosty. Počet rímskokatolíckych veriacich dosiahol 600 osôb. Komunita sa rozhodla postaviť nový rímskokatolícky kostol, lebo predtým veriaci navštevovali gréckokatolícky chrám svätého Mikuláša. V roku 1905 Talian Gaiotto Francesco kúpil od rodiny Zima Ferenciho pozemok, na ktorom plánoval postaviť kostol. Pre stavbu chrámu poskytol 10 000 korún. Chýbajúce prostriedky pozbierali veriaci. Kostol, dĺžka ktorého je 24 metre, šírka 9 a výška 34 metre, bol postavený v roku 1906 a vysvetený na deň svätého Augustína. Náš kostel bol postavený v 1906 roku. Fundament jeho postavili Taliani. To i bol môj dedo z Talianska, bo ja Talianka po svojej nacionálnosti. A teším sa, že to moji prarodičia robili tí fundamenty tu. Teraz máme už storočie z našeho kostola.
nikdy on nebol zakrytý. My u ňom boli furt, mali služby, omši. Takže i to zázrak Boží, že nám jeho nezakryli. Pravda, s kňazmi bolo ťahotno, bo boli také momenty, že treba bolo samým ženám chovať ľuďoch, bo nemali sme kňaza. Ale kostol bol furt otvorený, sami ženy še modlili, služby boli, suché služby boli bez kňaza. Ja tu vyrosla, v tom kostele bola, som pokrstená. Interesní sme mali sobač, bo to nemož bolo nám venčať še i s ním. Tak on v apteky robil, zavedoval apteku, ja učiteľka, tak nemož bolo. Tak mi o polnoci bol otec Horvat i on o polnoci nám pri hlavnom oltáru svätého Augustína zapálil nám 2 sviečky i my tam kliknuli pred oltárom cmavý kostol a my dávali prísahu na viernosť jeden druhému, to taký zázrak, že Boží bol. No, a potom deti sme krstili, ja krstila deti, pravda, tajno krstila som deti. Dcera moja tu bola vinčaná tiež. No i ja ľúbim bar svoj kostol. Po neľahkom období totality cirkevný život perečinskej farnosti sa zmenil s príchodom otca Petra Žarkovského. Pán Boh nám pomohol, že v 1990 roku, no to už prišiel do nás mladý kňaz, otec Peter Žarkovský, a tedy už v 91. roku už malo še osvobodilo toto všetko, povoleno bolo nám religiu, tak už nám ľahšie bolo i naraz tedy, kto nebol obvenčaný, venčali še, prijímali sľub, kto nebol pokrstený, krstili deti, prvé prijímanie, to všetko bolo pri otcovi Peterovi, to tak, taký čas pika bol, boom taký, že každý chcel, kostol bol preplnený. Keď on prišiel, tak bolo tu 10-15 ľudí, starší, to všetko staršie bolo. Tak kazali, že oče, málo nás je. On, pravda, taký optimističný bol, tak povedal, že ja môžem vám povedať, že čez pár roky tu bude plný ten kostol. Tak Pán Boh i dal, že teraz máme kňazi, i Slovenska máme kňazi, u nás parochom teraz je otec Anton Jedinak. Na začiatok svojho pôsobenia v perečinskej farnosti spomína otec Peter Žarkovský. Mám také pekné zažitky. Jeden kandidát objavil sa, keď som začal chodiť tam, už po roku mojej práce tam, prišiel jeden chlapec z vojny a čakal ma pred kostolom už. Ja len preletil i idem do kostola a on hovorí, že možno s vami 2 slova. Hovorím, prosím. A on hovorí, že viete čo, ja sa rozhodol ísť do seminárium. Kde to je seminárium? Čo to je? Ja hovorím, je veľmi pekné. A čo ťa motivuje? Rodičia vedia, kto u tebe rodičia? On hovorí, že ja tak prišiel z armie, z vojny a som postanovil, že chcem ísť do seminárie. Chcem byť kňazom.
Ja hovorím, dobre, na piatok bude Svätá omša, tu nech príde aj mamička tvoja, kto ešte máš porozprávame. No a prišla mamička jeho, už čakala ma, veľmi taká jednoduchá, prostá žena. Keď ja som jej opýtal sa, či vie o tom, že jej syn chce do seminárium vstúpiť, on hovorí, viem, viete, on, keď si prišiel z armie, niečo zmenil sa jakby úplne. Napríklad v neho taká bola tam tričko také, no, s nadpisami nejaké. On povedal, mamičko, ja to tričko darujem. Džínsy tiež bol, ja darujem druhým, ja už to nesmiem nosiť, ja chcem vstúpiť do seminárie. A ona hovorí, synu, ty vieš, čo to je také byť kňazom? Tak keď ty staneš naozaj kňazom, to ja budem stopy boskávať tam, kde ty budeš stávať. Ja som prvýkrát s takou hlbokou vierou stretol sa s taký prostou ženou, takou, že jak ona tak hlboko, čo si pripomína, jak z Evangelie tá žena, čo hovorila, tak, pane, ale aj šteniata jedia okrošiny, ktoré padajú zo stolu. A Pán Ježiš povedal, že ešte taký viery nenašiel v Izraelu. Otec Peter Žarkovský si pamätá aj na veľké obratenie jednoduchého kresťana, ktoré sa stalo práve v kostole svätého Augustína v Perečine. Na zoslanie Ducha Svätého ja mal svätú omšu tam, kázaň, i prišiel jeden Slovák, prišli dvaja Slováci, no jeden kamarát pozval svojho kamaráta, ktorý nechodil nikde do kostola, a niekedy môžem povedať, vysmieval sa na vec viere. Bol v stráni. On teraz žije v Prešove. On všetkým opovedal svojim obrateniu. Mal už veľký znak tam v doma v Prešove od Boha, kedy on zahriešil veľmi. Kedy jedenkrát v nedeľu ráno matka jeho budila, že píšta, poď do kostola. A on prišiel z Hulianok nad ránok už, a ona jeho v nedeľu ráno budila, že poď do kostola. A on povedal, že daj mi spokoj, keď si je Boh, nech mi ruku zabere. On tak zahriešil. A stalo sa to, že 24 hodiny ešte neprešlo, večer bola nejaká burka a prestalo svetlo byť. Neviem, čo jeho vzniklo, že on polezol na ten stĺp i on, jak sa tam dotknul, 380 volt išlo. To jeho zhorela ruka, skoro celá. No ešte podarilo sa jeho zňať i v nemocnici jemu zošili. On má taký šrám na celej ruke, takto. Ale ešte do neho nedošlo. Že taký znak bol silný, aj teda ešte jemu to nedošlo, že Boh dáva jemu šanc obrátiť sa. Až potom on prišiel do Užhoroda pracovať tu na stavbe i jeho kamarát pozval jeho, že počúvaj, v Perečine je slovenská omša, tam jeden mladý kňaz tam slúži, áno, poďme. Tak on hovorí, dobre, poďme. I teda oni prišli i boli na tej svätej omši. I hovorí, že on mi potom opovedal, že ja sa neviem, čo sa stalo so mnou. Mne také slzy začali tiec. Ja celú omšu plakal i rozmýšľal nad tým, že ja musím urobiť generálnu spoveď celého života. Ja už tak čakal, že zakončí sa omša i on prišiel teda za mnou. I hovorí, že duchovný otec, že ja by si chcel pripraviť sa a zrobiť takú generálnu spoveď celého života. Toto obratenie bolo skutočne také, lebo on všetkým teraz ukazuje i hovorí pro svoje obratenie. I on tak sa zmenil, úplne na 180 gradusov, že on teraz
prvá osoba u cirkvi. On teraz prišiel mimoriadny rozdávateľ svätého prijímania i deti pekne vychováva všetko. To je skutočne zázrak, možno povedať. Dnes Perečínsky kostol je plný veriacich a pravidelne sa tu konajú bohoslúžby v slovenskom a ukrajinskom jazykoch. Dolná Krupa leží 10 kilometrov od Trnavy a z hlavného mesta Bratislavy netrvá cesta diaľnicou dlhšie ako hodinu. Táto obec sa od okolitých dedín odlišuje unikátnymi pamätihodnosťami a jednou z nich je aj monumentálny klasicistický kaštiel. História nášho dolnokrupanského kaštieľa siaha veľmi hlboko do histórie. Je to až do rokov 1750, kedy sa tu usídlil Anton Brunswick ako zakladateľ tohto rodu, ale najväčšiu pozornosť my v našej histórii venujeme Jozefovi Brunšvikovi, ktorému vďačíme teda za vlastne 3-krát prestavbu tohto kaštieľa do tejto podoby, ako ho vidíme za mnou, tak je prestávaný v roku 1822. Takže vtedy sa prestával celý kaštieľ, celý areál, dokonca aj park sa vybudoval v tomto období a je to skvost klasicizmu na Slovensku. V takomto rozsahu kaštieľ v Dolnej Krupe, ktorý sa nachádza ako vidiecké sídlo šlachty, sa nenachádza. Predtým to bol malý barokový kaštiel, ktorý sa postupne prestavoval do výšky aj do šírky. Pôvodný kaštiel sa nachádza v suteréne, ktorý je v súčasnosti využívaný na rozličné spoločenské udalosti. V interiéroch kaštieľa sa okrem hudobného múzea a výstavných priestorov nachádza ústredná veľká sála s freskami. Je zvláštna tým, že je teda naozaj v pôvodnom stave. Čo sa týka nie vybavenia, ale teda výzdoby stien. Tá freska je tam úžasná. Je to maľba, ktorú zanechal neznámy taliansky autor. Sú tam rôzne teda výjavy aj na plafóne. Je akusticky úžasne vybudovaná. Už v tom čase slúžila na vysoký spoločenský kredit a takto ju využívame vlastne aj my teraz v súčasnosti na tie koncerty a na tie najvyššie naše spoločenské udalosti, ktoré tu robievame. Kaštiel Dolná Krupa je teda hudobné múzeum a ďalej má bohatú tradíciu v súvislosti s Ludvíkom van Beethovenom, ktorý teda bol učiteľom týchto mladých kontiez niekedy v rokoch 1800. A práve najznámejšia legenda sa spája s menom hudobného génia Ludvíka van Beethovena. Údajne tento skladateľ Dolnú Krupu skutočne navštívil a podľa niektorých zdrojov vraj v tomto prostredí skomponoval sonátu Mesačného svitu. Inšpiroval sa láskou k jednej z Brunšvikových neterí, ale aj podmanivou atmosférou kaštielského parku. Jeho skladby sú súčasťou organizovaných koncertov v kaštieli, no najmä jeho sonáta, pretože spojenie Dolná Krupa a Beethoven je do dnešných dní stále živé a aktuálne. Pozoruhodný a najmä lahodný pre oko je exteriér kaštieľa, a to aj napriek tomu, že pamiatok sa navôkol zachovalo málo. Tento kaštiel mal ešte veľa rôznych stavieb, ktoré po znárodnení sa vlastne stali predmetom likvidácie, lebo teda stojíme v radovej zástavbe. Obec si teda vytýčila tú domovú zástavbu a s tým, že sa tu tie pamätihodnosti zbúrali, takže naozaj tu nie je nejaké také moc takých pamätihodností, ale môžem dať do pozornosti jednu krásnu historickú stavbu alebo skvost v tom parku. Je to umelá jaskyňa Grota, ktorá je od toho obdobia, jak ju Brunswick postavil.
Majitelia kaštieľa sa rozhodli upraviť okolie aj okolitú prírodu podľa najmodernejších trendov anglických parkov. Kaštieľ postupne obklopila kópia ideálnej antickej krajiny. Zachovalo sa jazero s ostrovom, ktorý sa nazýva Luizin ostrov podľa nebohej Brunšvikovej céry. Jednou z novodobých stavieb v existencii je fontána. Tá fontána tu v pôvodnom ponatí nebola. Je to až z obdobia už socializmu. Vlastne vtedy tu malo sídlo slovenských skladateľov, ktorí tu mali také zázemie vybudované na svoje sústredenia, na koncertovania a na rôzne také semináre. A oni sa tu stretávali aj za účelom nahrávania a vlastne budovali si tu také miesto oddychu, relaxu a práce. Jednou z oblastí, ktorá v minulosti šírila dobré meno obce, je ružiarstvo. V Kaštieli sa každoročne koná tzv. Slávnosť ruží na počesť grófky Márie Henriety Chotekovej. Narodila sa aj zomrela v Dolnej Krupej a pochovaná je v ich rodinnom mauzóleu. Tú spomienku a tú úctu začíname oživovať, pretože v období, keď žila a teda pôsobila tu ako grófka, založila ružovú záhradu. Vybudovala tu oranžériu, teda vlastne budovu, v ktorej mala uskladnených veľmi veľa rôznych takých vecí, čo sa týkalo kvetinárstva, ružiarstva, kvety, ktoré nemohli prezimovať. Je to najväčšia budova vedľa nášho kaštieľa. V súčasnosti tam sídli depozit hudobných nástrojov, ale v tom období, keď ona existovala, to bolo vlastne ako oranžéria. A v jej ružovej záhrade pestovala v tom najväčšom rozkvete jej existencie 6000 ruží. Kaštiel v Dolnej Krupej navštevovali aj veľkí umelci a slávne osobnosti, napríklad majiteľ Bojnického zámku Ján Pálfy, nositeľ Nobelovej ceny za literatúru Romé Roland, fotograf Karol Plicka. Do Kaštieľa zavítali aj Eugen Suchoň, Miroslav Válek či Peter Dvorský.